Takže zdravím vás, krypto ste na mojom videu, na mojom kanáli. Kryptonové, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje live stream. V dnešnom live Streame sa pozrieme na zopár správ, zopár novník, takisto aj na Bitcoin, čo robí Bitcoin, čo robí eh, tradičný market, následne aj S&P 500 market. A uvidíme, že, m, ako sa ďalej rozbehneme, že či teda ostaneme na grafe, alebo to dneska bude len taký menší eh, chill eh, streaming. Áno, zalieval som si čaj, čiže preto som meškal ale teraz už ten čajík je zaliatý, čiže môžeme sa rozbehnúť. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým, že prichádzate na tieto dané livestreamy. Nie v úplne najideálnejší čas v tomto danom markete, ale dúfajme, že sa ten market čoskoro rozbehne, alebo že dúfajme, že teda ten rok 2023, nový rok 2023, bude aspoň taký ten ustáľovací a príprava na nejaký ten bull run, lebo zatiaľ teda o tom príliš veľmi rozprávať nemôžeme. Dobre, um, poďme teraz sa pozrieť rovno na Bitcoin, čo robí Bitcoin, čo, robí, čo robia kryptoviny na markete. Celkový market poskočil o 2,6%, Bitcoin dominancia 36,8%. Najväčšími výťazmi dneška sú Dash, Gra Solana, Litecoin, Clayton, BNB, Leo Token, Kava, CurveDAO a tak ďalej a tak ďalej. Celkovo veľmi veľa výťazov na tomto danom markete a to aj vďaka tej mini pumpičke, ktorá práve teraz nastala práve na Bitcoine. Trust Wallet je najväčším lúzrom dneška, Eumos, Chain a a to je prakticky tak všetko. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, k Bitcoinu sa vyjadríme e, teda po správach, e, čiže najprv si prebehneme ta, e, tradične tie správy ako stále a následne sa pozrieme e, na to, že ako sa darí kryptomenám práve v stredu. Dobre, e, poďme teda najprv na nejaké problémovejšie správy. Najväčší miner, ktorý je, e, ktorý má voľne dostupné akcie, alebo teda je s kožou na trhu e, vonku, alebo teda je publicly traded company, e, Core Scientific fiktí prichádzajú s neúplne najdálnejším reportom za posledný kvartál alebo za tretí kvartál stratili 400 miliónov dolárov a celkový ich dlh alebo celková ich strata za rok 2022 je 1,7 miliardy dolárov, čiže obrovské, obrovské straty a práve tejto danej spoločnosti ona celkovo hlása, že majú obrovské problémy a vyzerá to tak, že nemusia prežiť túto danú kryptozimu a vyzerá to tak, že ani neprežijú túto kryptu zimu, keďže ohlasujú, že tie peniaze, ktoré majú na svojej súvahe, im nemusia dokonca vydržať ani do konca roka, aj keď to ešte pred niekoľkými mesiacmi rozprávali, že sú v obrovských problémoch, ale by mali prežiť rok 2022, ale teraz to už tak nevyzerá, hej. End of the 2022 or sooner, čiže možno ešte aj skôr sa dostanú do existenčnej krízy, čo sa týka ich zásob. Hej. Je to celkovo nepríjemná správa, vidno, že ten market ešte prežíva stále nejakú tú obrovskú turbulenciu, hlavne čo sa týka minerov. E, toto sa celkovo dalo očakávať, oni v problémoch už boli prakticky v polke roka, ale tie straty sú fakt, že úplne šialené. Toto sa všetko odzrkadli určite aj na hashrate. Aj keď hashrate je zatiaľ teda na ultimátnych high, zatiaľ sa to teda ešte príliš veľmi neukázalo a minimálne viacero spoločností sa dostáva do obrovských problémov, ale stále nevypínajú ešte svoje zariadenia. Práve preto vidíme stále ešte hashrate, ktorý rastie na nové high. Ako náhle začnú padať hlávky, videli sme tu už aj Iris Mining spoločnosť, ktorá odpojila svoje mining zariadenia a možno toto nás ešte čaká uh, viacej, ak teda Bitcoin sa nejako rýchlo nezobudí, lebo tieto ceny Bitcoinu, ktoré sú pod hodnotou prakticky, alebo niečo okolo hodnoty tej 16 tisícky, tak určite minerom nevyhovujú. Oni by teoreticky potrebovali byť zhruba nad tými hodnotami alebo niečo okolo tých hodnot 20 tisíc dolárov, aby sa viacero spoločnosti dostalo naspäť z, tých, z, tej krízy, ktorú majú, alebo ktorú zažívajú. A to ešte ani energia neišla vyššie, alebo teda išla vyššie, ale tie vyučtovania budú až neskôr, čiž že ešte aj to bude mať určite nejakú tú dohru. Dobre, Galaxy Digital a ich šéf Mike Novograd ten prakticky zhejtoval FTX foundera, že si proste behá po Bahamách a nič sa tam nedieje. Čo sa týka tých správ okolo um, Sam Bankmana Frieda, tak sú tam aj veľa fad správ. Je tam aj veľa takých správ, že zobrazujú sa a objavujú sa staré fotky, kedy on si užíval niekde, hoc kde, na apartmánoch a um, ako vieme, alebo ako môžeme Povedať, že sú také trošička fake, lebo asi ťažko by nosil tričko FTX a ľudia okolo neho nosili tričko FTX a bol si len tak v nejakom penthouse si pil čaj, kávu alebo drinky. Čiže je veľa fadových správ, ale určite je na Bahamách a určite zatiaľ beha po slobode. Čiže tu na jeho zase názor plne rešpektujem a treba chápať, že Mike Novogradz má obrovské nervy a obrovský stres, keďže Mike Novogradz mal zainvestované aj v Lune, aj dokonca v FTX, čiže on padá na ústa tento daný rok nie príliš veľmi najpozitívnejšie, čiže určite, keby mal viac vlasov, alebo teda on nemá žiadne vlasy, ale keby mal vlasy také, ako má, ako má Sam Backman Free, tak určite by mu to vypadalo od tohto daného roku skrz toho, že zainvestoval do strašne veľa spoločností, ktoré proste popadávali, popadali a to aj vďaka napríklad Lune alebo vďaka FTX problému. Dobre, ako viete, CZ trošička sa pustil práve aj do Coinbase vďaka <coughs> GBDC, že nedržia plne tú danú súvahu bitcoinov, ktoré by mali mať tých 640 tisíc bitcoinov na svojej súvahe, že možno predsa len sa dostávajú do nejakej krízy. Na to, že vraj mu zavolal práve CEO Coinbaseu Armstrong, Brian Armstrong a vysvetlil mu situáciu, že aká je a následne dal aj taký ten Twitterový storm alebo Twitterovú spúš, kde prakticky priznal, že We hold 2 uh, million Bitcoin. Bitcoin čiže uh, Coinbase vlastní alebo teda drží 2 milióny bitcoinov na svojej súvahe v hodnote 40 miliard dolárov, čo je celkovo taká veľmi pekná uh, suma. Oni sú takisto public, publicly traded company uh, alebo teda verejne obchodovaná spoločnosť, čiže tým pádom oni musia prezentovať alebo teda ukazovať uh, aké majú výsledky, aké majú hodnotenia, aké majú investícia a aké súvahy majú za, kvartál, čiže toto bolo prakticky, alebo je stále platné k, 9, k 39. Čiže uvidíme, ďalší ten report by mal prísť, mám taký pocit, že až v novom roku. Za štvrtý kvartál uvidíme, že koľko bitcoinov vlastne oni vlastnia. Je to obrovská spoločnosť. Hej, treba uznať, že je to obrovská spoločnosť, takisto ako aj FTX, ak prídu a začínajú prichádzať správy. Mám taký pocit, že je to čistý už iba fad, hej, že ľudia sa snažia dohľadať čo najhoršie správy v tomto markete, keďže najhoršie správy teraz práve predávajú um, hej, takéto plátky, Čiže dúfajme, že teraz sa nedostávajú do žiadnych problémov ani Coinbase, ani Binance. Mám taký pocit, že taký hit by už nevydržalo viacero ľudí. Čo je, alebo čo vyšlo z toho Twitterového postu ešte jedna taká pozitívna vec, že Coinbase spravili survey. Coinbase spravilo survey, kedy sa opýtali um, nejaké vzorky ľudí, nešpecifikovali, že uh, koľko, alebo teda tak, špecifikovali 140 inštitúcionálnych investorov, ktorí prakticky povedali, uh, že uh, budú aj naďalej, alebo v priebehu 50 98% investorov sa vyjadrilo, že v priebehu troch rokov chcú nakumulovať väčšie množstvo kryptomien. Čiže ten záujem tu stále ešte je, zatiaľ to ešte určite nerozbehlo nákupy. 62% investorov sa priznalo, že v priebehu 12 mesiacov nakupovali kryptomieny, alebo teda alokovali nejaké množstvo kryptomien. Tu by bolo ešte dobre rozdeliť, že mali to dať na kvartál. Že či to kumulovali práve teraz pri týchto nízkych, pri týchto nízkych hodnotách, ale alebo v januári a februári, kedy tie kryptomeny boli ešte na celkovo dosť veľkých hodnotách. Len 12% investorov sa priznalo, alebo teda povedalo, že znížili svoju alokáciu v kryptomenách, čiže to je taká tá normálna vec, hej, inštitúcie proste nebudú ísť zatiaľ teda naplno do tohto daného marketu a podľa, vďaka tým správam, ktoré prišli a tým veciam, ktoré sa udiali, určite neuvidíme nejaký all-in inštitúcie v tomto danom markete, aspoň teda zatiaľ, ale dúfajme, že tie inštitúcie tu budú prichádzať aj naďalej a keď sa tento market dostane do nejakého pozitíva, tak dokáže sa nafúknúť na možno nejaké šialené hodnoty, napríklad 1 milión dolárov do roku 2030, čiže Katie Woodová stále ešte verí tejto danej predikcii a stále si stojí za touto danou predikciou, uvidíme, že či sa toho dočkáme. Jedno vieme určite garantovať, že bez inštitúcií na takéto čísla pochybujem, že sa dostaneme, ak budú centralizované spoločnosti, napríklad ako Binance alebo FTX, a ak budú takto padať a vytvárať takýto obrovský stres, ktorý tu máme, tak určite nedosiahneme hodnotu 1 milióna dolárov. Čiže dúfajme, že tí skemery podvodníci už tu na v markete budú stále len v menšom množstve a dúfajme, že tu niekedy vymiznú a um, že tento market sa začne dostať, dostávať zase do nejakých tých pozitívnych správ. Dobre, tu na je tá správa o 400 miliónov uh, dolárov za, uh, za kvartál, čiže malo by to byť tu. Um, dobre, čo sú takéto dobré správy? aj keď, hej, ja už tie El Salvador správy sú také pre mňa, že OK, Bukele stále tlačí nejaký ten nový žargon rozprával aj o tom, že proste každý deň bude kumulovať jeden Bitcoin, hej, skôr z toho, že stále verí a dôveruje Bitcoinu, škoda, že teda neukazuje, že či to teda kumuluje, alebo nie, na aké súvahy to dáva, kde je vlastne ten Bitcoin, ktorý nakúpil, čiže tam toto u mňa nie je príliš je veľmi dobré a všetko v poriadku, hej, čiže mal by byť určite oveľa viac transparentnejší, ale práve i jeho minister financií, tak ten podpísal takýto daný zákon, ako si môžete všimnúť a tí, čo viete po španielsky, tak jednoznačne to tu napíšu, že proste všetky kryptoveny budú zlegalizované v, v Salvadore, čiže už nie len Bitcoin, ale takisto aj viaceré kryptoveny budú legálne používanie práve v Salvadore, čiže toto je celkovo pozitívna správa, aj keď myslím si, že práve Salvador už nie je až taký taký hype moment, ako to bolo niekedy, hlavne teda keď uzakonili Bitcoin ako legálne platidlo, ako prvá krajina na svete. Čiže zatiaľ myslím si, že oveľa viac by odpálilo dekela, alebo teda by prinieslo oveľa väčšiu pozitivitu do tohto daného marketu, ak by Salvador ukázal, že aha, tu je naša peňaženka, toto sú peniaze našich ľudí, neodsudzia sa, hej, budú, budeme to využívať pre našich ľudí a tak ďalej a tak Čiže hej, uvidíme, že ako to dopadne, lebo táto story môže mať veľmi taký istý do, taký istý, taká istá postupnosť môže byť ako pri, pri FTX, ale kto vie. Dobre, 3 Arrow Capital, to, founder, to je ďalšia vynikajúca téma, ako zatiaľ teda fungujeme v tomto danom markete. Je to skrachovaná spoločnosť, nastala po krachu či už FTX alebo teda Lúne, táto skrachovaná spoločnosť alebo teda SUZU, ich, ich CEO, tak ten proste ukazuje palcom na každú jednu spoločnosť, či už na Lunu, alebo na FTX, že proste máme tu len a len s Kemerov, miliardy dolárov bolo odsudzených, ktoré mali byť aj práve pre triárov kapitol. S tokenmi sa prakticky obchodovalo bez ich vedomia a práve preto sa Suzu rozmýšľa nad tým, že by postavil nejaký hybridný, nový hybridný fond, kde by tento fond mal zainvestované, alebo teda by investoval aj do kryptomien a takisto aj do tradičných Assets, alebo to, tradičných alebo do tradičných aktív. No kto by mu už dal peniaze? A verím to, že sa nájdú takí cvoci, čo dajú práve ďalšie investície práve tomuto danému lídrovi. Čiže úplne šialenstvo, čo sa tu stále ešte deje. A pokiaľ tu budeme mať takéto veci, ktoré vôbec sa dostanú do správ a ak stále na týchto ľudí sa bude pozerať na, na ako na investičných mágov, tak tento sektor stále bude ešte príliš veľmi šialený a veľmi nebezpečný pre viacero ľudí. Добре. čo sa týka tej, toho bankrotu ohľadom FTX, tak tam prišli aspoň nejaké tie zaujímavé dáta. Zaujímavé, hej, akože nič pozitívne, lebo je tam len a len strata ľudí, hej, zobrazená v takom krásnom koláčiku, kde prakticky poukazujú to, že odkiaľ ľudia a kde najvia, najväčšie percento ľudí malo zainvestované práve v FTX spoločnosti. Čiže ako si môžete všimnúť, najväčší koláčik mali práve Kajmanské ostrovy. Kajmanské ostrovy, lebo tam je strašne veľa spoločností, ktorí má tú danú firmu. Čiže to nie sú ľudia z Kajmanských ostrovov, ktorí tam mali prakticky 22% C. všetkých peňazí bolo práve z Kajmanov, ale nie od obyčajných ľudí. Takisto aj Virgin Islands, hej, panenské ostrovy, to, je, to, sú, hej, to sú proste, tam sú spoločnosti, keď proste chcete nejako využívať ten systém, platiť menej daní a hej, také šejdy spoločnosti sú práve na týchto, na týchto daných ostrovoch. Ďalej, takisto aj Británia, tam veľmi ľahko Dostal, dostanete licenciu, alebo teda aspoň to niekedy takto bolo, že keď ste chceli mať licenciu na hoc čo, na nejaký trading alebo niečo, tak ste práve si vedeli z, veľmi ľahko vybaviť v Británii rôzne licencie a, a potom ako si môžete všimnúť, je tu 8% Čína. Aj napriek tomu, že v Číne je prakticky zbanované tradovanie, nakupovanie e, kryptomien, e, mining kryptomien, aj napriek tomu 8% všetkých peňazí, ktoré boli na burze, boli práve z Číny, čiže veľmi taká zaujímavá vec, že Číňania aj tak vidno, že proste fungujú e, pri kryptomenách, stále investujú do kryptomien, len keby tí aj vyberali z tých daných e, burz, alebo z tej danej burzy. A ešte tu máme 1% Čechov, čiže vy ste aspoň tam, Slovensko som tu teda príliš veľmi nenašiel, ale Češi, vy ste v tejto danej kolónke, my by sme mali byť v tejto danej kolónke unknown, alebo teda neznáme, čiže 27 e, krajín bolo, alebo teda z 27 krajín e, boli ľudia oske oskemovaní práve touto spoločnosťou a týpek si aj naďalej beha po Bahamách, hej, nech sa páči, všetci na dovolenku na Bahami a dúfajme, že by sme si ho mohli odchytiť. Na Slovensku by už tak určite ne alebo teda minimálne v Košiciach. Dobre, čo som vám hovoril, čo sa týka FTX, tu nám máte kompletný príbeh, extrémne rýchly zvrat toho, že keď sa to tam všetko postralo. Škoda, že tu nedali ten príbeh od úplného začiatku, ako Sam Bankman Fried, proste mám taký pocit, že to všetko začalo tým, že začal bojovať tak veľmi nechutne u regulátorov proti Binance, aby nedostali licenciu na, na, v Amerike a následne to spustilo celú tú šičov, kedy začali sa publikovať rôzne články. Ako si môžete všimnúť, tu na je kompletný začiatok 2. november, 6. november, čo sa prakticky stalo a následne aj celý crash tejto danej kryptoburzy. Je úplne najlepšie, že naše vaše peniaze sú úplne v pohode, FTX je úplne v pohode, to napísal 7. a 8. už proste zastavený výber a 9. už tam bol bankrot, čiže veľmi rýchly prebeh, ale čo som vám hovoril, že bude nejaký ten film, konkrétne Apple Apple tí majú, ako viete, svoju vlastnú vlastné svoje streamovacie ká, alebo teda nie kablovka. Ako je Netflix, tak Apple to má takisto a takisto aj Disney má svoj, neviem ako sa volajú. Um, tak tí sú, vyzerá to tak, že v rozprave s, s autorom Michalom Lewisom, ktorý, ja som vám predtým rozprával, že práve tento daný autor The Big Short už mal nejakú polovičku podkladov na to, aby spracoval film pre, na FTX. Nemal byť taký, že ako Big Short, ale hej nechával, ne, robil si výskum, mal veľa dá správ, že niečo tam nie je úplne v poriadku, ale nemal ešte bol ešte len v polke dokumentov, keď padol FTX. Čiže mám taký pocit, že tú svoju knihu dopíše, alebo ten svoj scenár dopíše veľmi rýchlo. A vďaka tomu, že padol FTX a vyzerá to tak, že už sa aj začína špekulovať, že kto by mohol hrať koho, čiže tento daný týpek veľmi známy, ne, netučím, že ako sa volá ale veľmi známy týpek, ale akože tá, táto, táto babenka, no akože hej, vyzerá miliónkrát lepšie ako tá z FTX, čiže to by som ani nezobral túto rolu, keby som bol ňou. Ale tu nás sú ďalší kandidáti, ktorí by mali, alebo teda ktorí by mohli práve reprezentovať FTX, hej, 100% match alebo čistá zhoda, čo sa týka FTX. No tá, táto je už skôr, hej, táto sa už skôr k tomu hodí, alebo k nej hodí. Čiže Uh, ja som celkovo zvedavý, akože je to kruté, je to celé zle, čo sa stalo, hej, a hlavne teda viacerí sme tam zahučali nejakou tú sumou, ale dúfame, že aspoň z toho bude dobrý film, hej, keď už nič, tak aspoň, že z toho bude dobrý film, ale film bude zobrazený uh, ďalej tu som dal na svojom Twitteri len taký uh, strandovný post uh, že Wall Street uh, St Wall Street Silver ten napísal, že keby len bola nejaký nejaký pattern, keby sa niečo vedelo podobať, alebo mali sme aspoň nejaký náznak k toho, že ako vyzerajú uh, skémeri, alebo teda tí, čo tvoria nejakú tú Ponzi schému, tak pozerajte sa na tie šialené podobnosti uh, Bernie uh, Madoff a takisto aj Sam Bankman-Fried, no ako keby si, nie sú náhodou nejako uh, related, uh, ďalej si určite pozrite aj toto, z toho som sa smial, Viacero ľudí sa ma pýta, že prečo by som nechcel daytradovať prečo by som sa nechcel živiť tradingom preto. Ja poznám viacerých ľudí, ktorí sa živia tradingom a ich život, čo sa týka možno finančnej stránky, sú možno úplne niekde inde. Čo sa týka uh, psychickej stránky, tá, uh, ako vyzerajú, hej, zostarali o roky, rokúce uh, v priebehu niekoľkých mesiacov a uh, stresový level, stresová hodnota je úplne niekde inde. Poznám dokonca jedného, čo uh, po roku a pol uh, tým, že sa uh, vyprdol na prácu, vyprdol na kompletne všetko a uh, išiel väčšou časťou svojho portfólia práve na trading. Nemá sa zle, čo sa týka financií, ale zase nevychádza poriadne ani z domu. Aj pribral a bol už po jednom infarkte slabom, ale bol. Čiže aj trading nie je príliš veľmi ľahký, nie je to úplne najzabavnejšia vec. Myslím si, a teda mne osobne to tak najviac vyhovuje, proste mať trading ako hobby, side job je úplne skvelá vec. Čo sa týka day a čisto byť ako day trader, budete vyzerať asi takto, hej. Čiže toto si určite pozrite, pustite a pustite si tam aj zvuk. Tu na krásne popisuje on, že hej, génium v bull markete je skoro každý, hej. Skôr už ťažšie je sa navigovať práve na, v kryptomarkete, počas bear marketu. Hej? A pozrite sa na moje posty. Hej? Čiže e, snažíme, sa, snažíme sa učiť všetci, snažíme sa učiť na tých chybách, ktoré máme. E, čiže len treba dať tomu čas, energiu a priestor a ono sa to všetko zdokonalí. A aspoň hej, nemusíte vychádzať každú jednu vec, ale keď to berete ako hobby, keď budete mať, hej, dajte si nejakú hranicu, vyskúšajte si to a možno vás to chytí, ale hej, nemajte na začiatku nejaké príliš veľké oči z toho, že tu to the moon a budem si kupovať lambo chvíľku, lebo tak toto príliš veľmi nefunguje. Dobre, ešte jedna dobrá správa. Pre mňa BitPanda je jednou z tých najväčších, alebo teda mám taký pocit, že je najväčšou európskou burzou, alebo teda burzou, ktorá sídli práve v Európe. Získala licenciu v Nemecku na to, aby mohla sprostredkovať svoje služby aj pre nemeckých občanov, s tým, že je to len štvrtá spoločnosť. Mám, taká, mám taký pocit, čo dostala licenciu práve v Nemecku. Oni majú licenciu dokonca už aj v Českej republike, alebo v Českej republike mali medzi prvý mi tú svoju licenciu a mám taký pocit, že aj v Rakúsku, lebo je to Rakúska alebo švajčiarska spoločnosť. Myslím si, že je celkovo úžasná. Ak chcete, link v deskripcii. A ešte poďme sa potrieť teda na Litecoin, keďže Litecoin is going to the moon. Odpálila, alebo teda neodpálila, ale teda celkovo stúpa. Viacerí ľudia špekulujú, že kvôli čomu to môže byť. Viacerí ľudia si aj myslia, že to je práve kvôli Havingu, kedy Having očakávame v, roku, v auguste v roku 2023 a práve preto si veľa ľudí myslí, že tie investície a nákupy budú aj naďalej plynúť, na, alebo teda by, by mali byť aj na Litecoin sieti, s tým, že každý očakáva, že Havin, ktorý bude pred Bitcoinom, by mohol práve tento daný coin odpaliť smerom hore. Veľa ľudí ale si neuvedomuje to, že ten Litecoin môže stúpať aj vďaka tomu, že ITER prešiel na Proof of Stake. Čiže o tom málo kto rozpráva, ale Litecoin stále funguje na Proof of Work algoritme a keď že teraz tu máme niektorých minerov, ktorí nemajnujú Bitcoin a majnovali práve Ether a teraz nemajú čo majnovať a neoplatí sa im príliš veľmi predávať svoj hardware, čiže pozerajú sa na iné možnosti, čo by mohli majnovať. Čiže majnovať nebudú určite nejaké tie privacy coiny skrz toho, že privacy coiny dostávajú nakladačku od Ameriky, od Európy a ani vyzerá to úplne s nimi najidálnejšie. Veľa ľudí kašli na privacy, čiže hej, tam, hej, keď sa pozrieme z biznes hľadiska, tak to nedáva logiku, že prečo by ste majnovali privacy coiny a čo vám ostáva ostávam vám Litecoin, ostávam Ether Classic a to je asi tak všetko. Ešte tam máme zopár kandidátov, ale vy chcete majnovať niečo stabilné, niečo veľké, čo stále je na tom market cape na, na tých vysokých miestach, aby teda to mohlo, alebo teda aby to malo tú väčšiu šancu nárastu. A Litecoin je prakticky bez chyby už dlhé roky. Hej. Žiadne výpadky, nič sa tam prakticky nedia. to isté, čo na Bitcoine, čiže práve preto možno tento daný coin bude aj naďalej stúpať. Ďalej tu nás sa vyjadrilo zo z krypto komunity, že ako vidia práve Litecoin a po väčšine veľa ľudí to vidí pozitívne skrz toho, že ho prirovnávajú, že je to taký ten, že Bitcoin je zlato a Litecoin je striebro, hej, aj dokonca aj coiny majú také, hej, že Bitcoin má logo, alebo teda ten coin zlatý a Litecoin je bol, alebo teda stále bol strieborný, čiže tu nás sú zopár pozitív. Ja nie som príliš veľkým, alebo teda nie, že nie som priazný vec Litecoinu, ale ja Litecoin kumulujem, ale využívam ho na platby, alebo teda keď mám robiť nejaké transakcie, tak Litecoin ten má veľmi nízke poplatky, čiže ak treba, tak využijem aj Litecoin, hej, s tým problém vôbec nemám. Viacerí ľudí sa práve pozerá a to viem vďaka vám, sa pozera práve na kumuláciu Litecoinu, čiže tu nás sú nejaké tie dobré správy aj pre vás. Toto by bolo videjko na dnes, ja sa s vami ľúčim a my sa vidíme v ďalšom videu. Majte zatiaľ pekný deň a čaute. No.